Nepoznáte náhodou Šimona Kováča? Býva na Fare. Na Fare? Hm? Vydám sa za Mikitu. Ja so ženom kúpim prsteň. No to určite. My musíme tú svadbu zorganizovať skôr, ako si Lydia to rozmyslí. Krivom je taká kočka. Volá sa Kristýna a hľadá Šimona. Si vypijeme spolu. Ešte si odskočím. Si zamkol Poliša. Mám až lepší nápad. Hranica. V pondelok o 20:35 na Jojke.